Dobre, ideme na jednotlivé znamenia. Ako som spomínala v predchádzajúcom videu, nebudem to robiť formou veľkého výkladu pre dané znamenia. To si nájdete na YouTube, tam je ich naozaj že veľmi veľa. Ak chcete teda taký nejaký podrobný výklad, ja budem robiť formy posolstiev pre dané znamenia. A tak som to robila celý minulý rok a tak v podstate akože pri tom zostaneme aj tento rok, pretože sa to ukázalo, že to jedno dané posolstvo, ktoré máte v tom danom mesiaci vlastne urobiť, takže to sa mi ukázalo ako správne a jednoducho takto aj reagujete, že sa vám to takto páči. Dobre, takže poďme na to, na ten rok 2024, na ten január a poďme rovno na barana, ktorý tu má smrť. Smrť znamená nový začiatok, je to transformácia, je to nový začiatok. Je to karta, ktorá nasleduje po Vyselcovi. Vo Vyselcovi sa niečoho vzdávame. A môže to teda naznačovať, že čo je teraz stratené, mohlo byť vlastne odovzdané nejakým spôsobom dobrovoľne. A koľko bolestí koniec vyvolá, môže byť spôsobenou vašou schopnosťou rozpoznať, že to potrebujete. Že tá zmena bola pre vás nutná a dôležitá. Nový začiatok zároveň znamená nastolenie poriadku. Zbavenie sa starých zbytočností. No, my ľudia vo všeobecnosti nemáme radi zmeny, čiže táto karta môže byť pre baranov náročná. Čiže toto obdobie môže byť pre baranov celkovo také náročné. Pri zbavovaní sa niečoho starého, aby mohlo do nášho života prísť niečo nové, tak môže byť ten január trošku náročnejší mesiac. V každom prípade je potrebný, pretože vždy, keď niečo staré odchádza, tak vždy prichádza niečo nové. Bici tu majú silu. Sila je karta, ktorá nám hovorí, že všetci prechádzame vo svojom živote ťažkými situáciami. Ten najťažší boj sa obvykle odohráva v nás samých. Karta sila je však kartou, ktorá nás vyzýva k tomu, aby sme zobrali odvahu a ubezpečili sa, že máme šancu vyhrať. V každom prípade nie ste vydaní na milosť alebo nemilosť. Je to všetko vo vašich rukách a je to vo vašich schopnostiach vyhrať čokoľvek. Máte sebakontrolu, ktorá je nevyhnutná k tomu, aby ste svoju silu použili inteligentne a čestne. A teraz môžete použiť svoju tvorivú silu a svoj potenciál. Pretože prekážky, čiže táto karta nám hovorí, že prekážky sa dajú zdolať odvahou, silou vôle a svojou vnútornou silou. Čiže pre vás, bíci, je dôležité, aby ste tento mesiac si uvedomili, že máte na to, aby ste zvládali aj ťažké situácie a aby ste vlastne premenili tie zlé situácie na tie dobré. Aby ste to koleso vlastne prevrátili. Že ak sa nachádzate v situácii, ktorá pre vás nie je veľmi priaznivá, tak je to na vás a máte tú silu na to, aby ste ju obrátili na to dobré. Blíženci tu majú Vyselca, alebo teda obesenca a je to karta, ktorá nám hovorí, že ak máte teraz momentálne nejaké problémy, tak je to z toho, že majú nejaký dôvod. Niekedy môže byť tá obeť materiálna, to znamená, že mohli ste sa obetovať a mohli ste sa vzdať kariéry v meste, aby ste sa presťahovali na vidiek, alebo ste sa vzdali nejakej dlhodobej viery alebo nejakého dlhodobého učenia, niečoho proste, alebo ste išli dobrovoľničiť do zahraničia, proste ako by ste sa chceli vzdať niečoho, aby ste vykročili v ústrety nejakým novým veciam. Obesenec je zároveň karta, ktorá nám hovorí aj o nejakej stagnácii, zároveň na druhej strane, hej? Že na jednej strane sú tu ľudia, ktorí sa dobrovoľne niečoho vzdali, aby išli v ústrety nejakým novým veciam a na druhej strane je tu taká určitá stagnácia. Tiež kríza spojená s nejakou takou apatiou a momentálne ako by ste nejakým spôsobom prežívali a neboli spokojní s tým, v akej životnej situácii sa momentálne nachádzate. Takže blíženci, váš doterajší spôsob života a existencie je nejak vystavený nejakej skúške. Buď
ste teda niečo zmenili, niečo ste sa dobrovoľne vzdali, alebo sa nachádzate v situácii, kedy potrebujete niečo zmeniť. Radci tu majú posledný súd a posledný súd je karta, ktorá nám hovorí o tom, že niektoré rozhodnutia, ktoré v živote urobíme, sú nezvratné. Týkať veľkých alebo aj malých nejakých životných udalostí a v podstate ako by nebolo už cesty späť. A nech je už situácia akákoľvek, tak radci si musia byť vedomí, pripraviť a pripravení zhodnotiť svoje schopnosti, čeliť svojim nedostatkom a previesť akékoľvek nezbytné nápravy. Karta Posledný súd zároveň nám hovorí o prehodnotení našich hodnôt, ktoré vedú k znovuzrodeniu. To znamená, že nie vždy naše rozhodnutia, ktoré v podstate sú nezvratné, musia byť nutne dobré. Každé to rozhodnutie v danom okamihu je správne. Až časom sa ukáže, že či teda bolo správne a že či nie je lepšie ísť inou cestou. No a potom vlastne je tu to, že by sme mali teda prehodnotiť nejakým spôsobom naše konanie, naše činy a že či naozaj sa po tej ceste, ak pôjdeme po tej ceste a pôjdeme ňou rovnako, ako sme išli predtým a nepriniesla nám úspech a že ak to budeme opakovať, že či nám to teda ten úspech prinesie, hej? Že či by sme tam nemali niečo naozaj, že zmeniť a pokúsiť sa teda zmeniť to horšie na to lepšie. Lev, tu mám kartu Mesiac. Karta Mesiac sa nám v tarote objavuje väčšinou pri nejakom takom období zmätku, pretože ako by sme nevedeli celkom dobre definovať to, čo sa nám deje v našom podvedomí, alebo aký smer nám to dáva. Alebo aby sme teda ako keby sme nevedeli, že akým smerom máme ísť. Možno sa cítite neukotvení, alebo si nie ste istí svojimi citmi. Keď si zoberieme, že vlastne 25. januára budeme mať spln práve bude spln, tak práve do splnu by ste v Levovi bude spln, hej, a aby ste v podstate do toho splnu možno sa pokúsili odkryť tie hlboké priepasti svojej duše, pretože práve pod nimi sa nachádza najviac pokladov. Je to tak, že v podstate my celý život sa snažíme niečo utláčať v sebe. Hej, že my si často ani nespomenieme na situáciu, ktorá sa nám stala. Väčšinou sú to situácie z detstva. A nespomenieme si na ňu, pretože my sme ju zatlačili niekde hlboko do podvedomia. No a sa vám tento mesiac budú tie situácie vyplavovať na povrch. Je to vlastne taká nejaká karta vnútorného života. No, pozor, je tu aj také nejaké varovanie, ak sa objaví táto karta, tak nás varuje pred nejakými skrytými, netušenými intrigami alebo nejakými podvodmi, prípadne neúprimnosťou, intrigami. Takže na toto všetko si treba dávať pozor a toto všetko by bolo treba vlastne nejakým spôsobom vyriešiť do toho splnu, ktorý teda bude toho 25. januára práve v znamení Leva. Panna a koleso šťastia. Koleso šťastia nám hovorí, že život to sú dobré a zlé časy. Pokiaľ dovolíme našim emóciám riadiť sa len vnútornými faktormi, budeme neustále zmietaní tými početnými porivmi vetra, ktoré na nás vesmír posiela. Kolo šťastia nám pripomína, že veci sa kedykoľvek môžu zmeniť a že si musíme udržať pocit rovnováhy aj napriek všetkému, čo nám život prinesie. No, my sme teraz prípadne, a keďže teraz vlastne toto video môže mať 10 minút, tak ja to rozdelím, že vlastne s pannou skončím a v ďalšom videu sa dostaneme od váh až vlastne po ryby. Ale ešte dokončím vlastne to koleso šťastia pre tie panny, pretože koleso šťastia môže znamenať aj to, že osud nám obracia stránku, že sa dostávame na životnú križovatku, ktorá určí ďalší náš smer. Ale môže to byť tiež vyvrcholenie situácie. V prípade, že ste v nejakej situácii a jednoducho už by ste ju chceli ukončiť, tak ju ukončíte. Môže to znamenať tiež, že vám do života príde osudový vzťah, že je všetko v pohybe a že všetko má svoj začiatok a svoj koniec. Dobre, takže toto sme mali pannu a ideme od váh až dole v ďalšom videu.